Vážené páni, vážení dámy, vážení kolegovia, dovolte teda, ja si skôr opačne poviem teda, že berte ma ako keby som nevystupoval za stranu a skúsim viesť vecnú odbornú diskusiu na túto tému. Dovolte mi na úvod povedať jednu takú zásadnú vec alebo zo pár takých faktov, ktoré si treba stále opakovať. Prvý fakt si treba stále opakovať, že v skutočnosti ľudia odvádzajú do povinného dôchodkového systému približne 25 z hrubej mzdy. 25 z hrubej mzdy. To znamená, 14 je starobný dôchodkový fond, čo odvádza zamestnávateľ, 4 čo odvádzate, plus je tam rezervný fond vo výške 4,75 ktorý samozrejme ide čisto len na dôchodky. A súčasne uh, niektoré uh, Fondy, tým, že sú prebytkové, tak sa z nich financujú súčasné dôchodky. Preto hovorím, približne 25 V skutočnosti si to môžete overiť k dvoma, troma klikmi e, na stránke sociálnej poistenie, pozrite si výročnú správu. Nikdy nebola pravda, že to je plus 9 a 9 alebo 4 až 18, takže vždy 25 to bolo a bude to približne. Čo to znamená? Preto to zdôraznujem, lebo tie 4 percentá voči tým 25 percentám vlastne už sú skutočne marginálne. Je to de facto 16 až 17 percent povinných odvodov, alebo keď sa vám to lepšie zapamätá, tak šestina. To znamená, 5 šestín odvodov odvádzate štátu a z toho samozrejme máte nárok na dôchodok, ale len jednu šestinu odvádzate do druhého piliera. Uh, preto ja vôbec aj pochybujem o nejakej tretine. niekto spomína, že tretina dôchodku tu bude z druhého piliera, tak jednoducho to je, to je nedostižná suma a ani by to nebolo spravodlivé, aby to tak bolo. Takže, uh, takže toto je základná vec, to znamená, že ten pilier je marginálny. Druhý fakt, ktorý si treba uvedomiť, a ja, ja som si myslel, sa to ospravedlňujem, že o tom sa nebudem baviť, ale... Keďže, keďže, sme, keďže tu bola taká diskusia, že programový výber jednorazový pre mnohých, teraz nikoho nechcem menovať, ale pre niektorých rečníkov sa to trošku zlievalo, to znamená, že e, programový výber a jednorazový výber proste dávali do tej istej kategórie a treba povedať, že sú tri rôzne kategórie. Prvá je anuita, alebo ľudovo povedané doživotný dôchodok. Druhý je programový výber. Volá sa to programový preto, lebo podľa určitých pravidiel a programu môžete vyberať tie peniaze a jednorázový. Jednorázový samozrejme výber je jasný, že to znamená, že vyberiem si celú hotovosť. Uh, programový výber vždy by mal byť alternatívou nákupu dôchod, dôchodku. To znamená, keď si zoberte túto tabulku, ktorú som ja nepripravoval. Hej, ale každý ste ju dostali v čo, čom materiáloch, tak povedzme nasporenú sumu, keď nasporíte si tisíc eur, tak doživotná anuita je 5,4 eur. Samozrejme sú to násobky, ale sa to pre, e, lepšie počíta, takže... Ale čo to znamená? To znamená to, že keď si vydelíte tisíc eur, alebo akúkoľvek sumu, a doživotnou anuitou 5,4, tak vám vinde. Vinde. Kde to mám? 185 mesiacov, to znamená 15,5 roka. 15,5 roka bude doživotná poisťovňa vám platiť, vlastne splácať v úvodzovkách tú sumu, za ktorú ste si kúpili. To znamená, a nehovorím teraz o úrokoch a už to božne o zložených úrokoch a tak ďalej. A alternatíva toho, respektíve programový výber, znamená to, že nie, ja si, nie že ja si povinne kúpim životnej poisťovne, Dôchodok za tých 1000 eur a my slúj mysluj 5,4 eur. Ale napríklad, že z tej sumy, čo mám v DSSK, tak si programovo budem vyberať, povedzme, tých 5,4 eur a zvyšok sumy stále mám na účte a stále sa zhodnocuje. Nemôžem si vybrať celú sumu, ale vyberám si tých 5,4 eur. To je programový výber. Takže jednorazový a programový výber to sú dve rozdielne kategórie. A prečo to hovorím? Uh, hovorím to preto, lebo vždy si myslím, že jednoducho povinnosť, povinnosť kúpy do životného dôchodku je nesprávna, pretože má to byť len a len alternatívou, to znamená, keď sa tak človek rozhodne. Prečo? Jednoducho, ten programový výber a dôchodok, samozrejme, každý má svoje plusy, minusy. Pri programovom výbore máte ten plus, že ten zvyšok stále v osobnom vlastníctve, stále sa to zhodnocuje, ale pravdou je to, že povedzme po tých 15,5 roka si môžete vlastne ten účet vyčerpať. Na druhej strane doživotná poistovňa vlastne má tabulky a nemusím to vysvetľovať, pravdepodobne viete, čo je poistný systém. Proste ona si on vypočíta, kde má ten breakpoint, majú nejaké doživotné tabulky a jednoducho, keď človek dožije viacej, ako je priemerný vek, respektíve nie je priemerný vek, k tomu sa ešte vrátim, ale viacej, ako, je, ako vypočítala to životná poisťovňa, tak samozrejme životná poisťovňa stráti. Keď dožije menej, tak na tom získa. A teraz. Viete, že situácie životné sú rozdielné. Ja poviem natvrdo, hej, že existujú napríklad unisex tabulky, a muži, ktorí musia ísť do dôchodku veku 62 rokoch, tak podľa tohto prepočtu sa im vráti, v úvodzovkách vráti tá suma, za ktorú si kúpili anuitu v životnej poisťovne za 15,5 roka a abstrahujem od úrokovej miery. A pritom životnosť muža je okolo 71-72 rokov. To znamená 10 rokov. Ja to teraz poistom nevyčítam, pretože to sú tzv. unisex tabulky a tak ďalej. Neberte to ako vyčitku. Ja len hovorím to, že v určitom prípade je lepšie, keď ten človek sa má právo rozhodnúť, že či využije ten programový výber, alebo si kúpi doživotnú, doživotnú pohysku. Poviem ešte obrazné, niekto je chorý na rakovinu. Samozrejme, e, nútiť ho, aby proste odovzdal tie celé peniaze, proste do, do, doslova do písmena, proste za to si kúpil, kúpil dôchodok, je podľa mňa nesprávne, a dokonca by som povedal, že v určitej miere aj neetické, ale to teraz ako samozrejme nechcem riešiť etiku a správnosť. Dovolte mi, ako samozrejme ten čas sa blíži ku koncu a ja rád odpoviem aj na niektoré otázky, samozrejme to bude veľká politická debata. O, ja by som stále akože, vždy keď rozmýšľate o tom, tak vždycky nezabúdajte to, čo som povedal, že zapamätáte si 25% alebo jednu šestinu len ide do toho súkromného sektora a čím menší, ten sektor je, tak tým aj marginálne dôležitosť toho sektora, respektíve transačné náklady, napríklad 20 eur niekomu posielať, to proste jednoducho stojí, pripísovanie na účet, proste je to menej a menej výhodnejšie. K záveru, ja by som ešte povedal, že ja som zásadne proti povinnosti, na rozdiel od mojich liberálnych priateľov niektorých, ktorí teda hovoria, že nejaká povinnosť má byť. Hej, v druhom pilieri, hovorím v druhom pilieri, hej, zásadne proti tomu, aby bola povinnosť nákupu anuity. Je to niečo podobného ako, povedzme, aby som to prirovnal na zákonnej poistke na auto. Musíme mať nejakú zákonnú poistku, ale už havarínu, jednoducho to je na každého na výber, či si kúpi tú havarínu poistku alebo nie. Respektíve niekomu, niekto má nové auto, ktoré sa viacej kradne, tak jednoducho má zmysel kúpiť tú havarínu poistku. Keď si niekto kúpi staré auto desaťročné, tak to nemá zmysel. Hej. To znamená, že aj v tom prípade niekedy nemá zmysel pre toho človeka na silu kupovať ten doživotný dôchodok. Takže ja som zásadne proti povinnosti, aj keď nehovorím to aby bola tá základná poistka. pokiaľ je základná poistka z prvého piliera dostatočne vysoká, tak jednoducho nevidím najmenší dôvod, aby sa z druhého povinne kupovala akákoľvek poistka. Teda myslím do životný dôchodok. Samozrejme, pokiaľ by takéto, takéto tento princíp bol, čo som navrhol, proste zakotvený, tak potom už netreba ani komunikovať nízke dôchodky, aj nízke, tzv. nízke dôchodky, ktoré boli povedané. Pretože je to pravda a jednoducho to skutočne potom bude degradovať, tie nízke dôchodky budú degradovať význam toho druhého piliera a aj samozrejme ochotu aj do toho investovať. Takže ďakujem za pozornosť.